Ok, tak raczej się fajnie czuję mieć. Ty wolę skoro sobie sam dosral. A ja vás vítam pri našom ďalšom novom fajčiči špajzovom dieli, kde dneska skúsime dať do vodničky Daniela. Tuto, Jacka. Jack Russell. Jack Russella, ktorý bol v Titaniku. Z Rose. Keď ju kreslil, keď bola tam nahá. Keď si plieskali ryteho auta. Takže fajčiči, skúsime to, ako to bude. Dnes nebude pozdravovačka, lebo som nedal vonka status. Som aj zabudol, sa vám priznám. Ty vole, dúfam, že som sa neposral. No, tak skúsime, čaká, nejdeme to nejako naťahovať. Treba to najskôr otvoriť. A by the way, predtým ako to tam nalejem, by som veľmi pekne chcel poďakovať pánovi Jurkovi, pretože toto nám poslal on na toto videjko. Veľmi pekne ti ďakujem, si mega pozdravený a dúfam, že máš vajčiska jak slon. Dúfam, že to nebude mať takú chuť ako absint alebo ako ani borovička, lebo to bolo naposledy naozaj na hovno. Celý deň mi bolo zlé. Ja som Jacka pil, som sa z toho raz aj opil, ani nie raz. Chuť to má takú, že prvé tri sú na hovno, potom sa už nepamätáš. Furt to rozlejem, furt! Furt! Furt, keď už sa sústredím, že level 1000, sústredenie 20 000, tá na konci mi to furt šplechne. Oh. Napísali ste mi v komentároch, nech trošku počkám, aby sa z toho vyparil alkohol. Tak čakajme. One eternity later. Neviem, ako to bude chutiť. Podľa mňa to bude chutiť dobre, že to nebude také silné, lebo je to 40% síce, ale není to borovička, není to absint. Absint mal 70. Som veľmi zvedavý, jak to bude mláchať tuto mi. Takže ja si toto už aj dám sem. Čakáme na uhlíky. Môj Ignis naložený, kaskáda naložená. Už sa iba ja musím naložiť. No, som zvedavý, aké to bude fajčiči. Preto som tam dal jahodu, lebo som tam dal jahodu. A ak niekto chce nejakú jahodu, kľudne mi napíšte. Bože môj dobrý. História sa zase opakuje. Na zdravie. Chuť to má akože dobrú. Teraz ma to aspoň tak nedrhne. Ale ale potiahnuť viac to neviem. Nemá to zlú chuť, ale vravím, neskúšajte to. Wow, naozaj to má zlú chuť, fajčiči. By the way, na predchádzajúcom dieli som povedal, že keď zanecháme 200 plus lajčíko, tak bude dobre. Zanechali ste 300. 300 na čo tam je. No, ani fajcia mi dymili. Síce to není také silné ako borovička a ako absint, je to lepšie, no fakt, keby sa to s niečím pomiešal, tak to je fajn. Ale ja som to s ničím nemiešal, pretože... No okej, fajčiči, toto bolo na dneska všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem za slednutie. Určite odoberaj, lajkuj, komentuj, alebo komentuj, lajkuj, odoberaj, alebo naopak, je tam veľa kombinácií. Pretože sme si dali milestone 8000 odberov do konca leta. Zbiera sa to tam, už sme hneď na 6700. Už nám nechýba veľa, už iba 1800. Skoro. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne za sliadnutie. Please like, subscribe and peace.